Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole písmena 3. Kde je môj druh? Kde je môj priateľ? Kde môj druh? Moji druzi tu. Moji priatelia sú tu. Ja tiež chcem jesť. Ja tiež chcem piť. Nie piť, ale jesť. Ja tiež chcem jesť. Škola i biznes. Škola a obchod. Ja duže chcem piť. Ja chcem veľmi piť. Moji druzi. Moji priatelia. Môj obchod je mlieko a med v opačnom poradí. Môj biznes. Med i mlieko. Môj druh. Môj priateľ. Ty moja družina. Ty si moja žena. Zaraz ja tu. Teraz som ja tu. Moja podruga, moja priateľka. Ona, moja podruga. Ona je moja priateľka. Chcem tiež jesť borš. Ja chcem. Tež jesť borš. Ja tež chcem jesť borš. Zlé poradie slovo. Ja tež chcem jesť borš. Kde je moja družina? Kde je moja manželka? Ja duže ľúbim moje mesto. Veľmi milujem moje mesto. Chcem tiež jesť borš. Ja. Tu som mal to zlé poradie. Tež. Chcem jesť borš. Tak, s jednou chybou som to zvládol.